moje meno je Servo a vítam ťa u nového videa. Hneď ti poviem, že daj odber a like a môžeme ísť na video, no. Takže dneska si ideme zahrať, ja neviem čo to je presne za hru, ale proste bude tu monster a my máme prežiť, buď budem ja monster, a bude takto iný. Dáme mapu Minecraft, budeme hrať Minecraft. Bo hneď všetko, čo je podobné k Minecraftu, je nerozumiete ho proste. Tak, a teraz som survivalist. Mám utekať asi. Nepáčia sa mi títo, takže idem hodný head. Čakám. Head, no. Tu poďme za mňou. Sa mi nezdá. Ty sa mi nezdáš. Mne sa nepáči. Ale on je killer, takže dobre. Ale títo sa mi nepáčia, prečo to tak len tak tancujú. To zdechtuje z tých píšera. Takže to idem radšej head. Nemám zapnuté žiadne zvuky. Neviem ani, či tu nejaké zvuky sú. Ak takto zapnem. Nie sú, takto sa nemusí ani zapínať. No na čo? Dobre. No ukážte. Kde je ten killer zlý? No. Ty si. Joj. Ja sa vás bojím. Takto z nich je killer podľa mňa. Prečo takú zlú mapu vybrali? No vybrali sme. Je tu killer! To ja som ho videl. Ja utekám, hej, pomoc. Tu killer. Je tu killer, utekaj. On ma dal. Dobre. Asi ho už dali, alebo už koniec hry. Tak. Čo je? A toto je čo? Cítim sa jak macher. A hodnotím. Počkajte. Hraje. Zase táto roha. Hodnotte môj skin, či je pekný. Podľa mňa je dobrý. Veľmi dobrý až. Jak otváram? Pomoc. Jaj. Tak to je cool. Ako makám. Podľa mňa to bude takto z nich killer. Vyberte aspoň raz normálnu mapu. Je som za tankou? Nie. Sa bugol. Počkaj. Stade to uvidím. Mapu. Ako sa to ešte dostanem? No skáč. Doktor to musel otvoriť. Ja som to nevstočil. Čiu. Nepáči sa mi to tu, lebo niko... To nie je kempy tu takto. Našťastie nie. Našťastie nie. Takže utekám. A tu je mŕtvola. On je nad nami. Ja som videl takého veľkého zúobra. On je fakt nad nami. Kde sa skrývam. Vyhral som. Toto už bude koniec videa? Či? Ešte nie. Ešte poslednú šancu tomu dáme. Ak to fakt nebude, už koniec proste. Lebo nechcem, aby toto video malo... No čo to už má za chvíľu 15 minút. To už bude mať strihať veľa toho, no. 50% dám... Ty kokso. Vyplatilo sa.
Vyplatilo sa. Aha, tam je typkina sama. Ty ma to neuvidí. Ideme na akciu. Ono sa nedá zabiť. Počúvaj, ja idem aj tak na akciu. Ha, ha, ha. Poďme na to. Yes. Ty ma nebudeš žukovať. Ja som prehral. Takže toto je koniec videa. Dajte odber a like. Čaute.